Vítajte. V tomto videu vám predstavíme niekoľko opatrení, ktoré môžete urobiť, aby ste sa vyhli možným problémom pri práci v opatrovaní v Rakúsku. Informácie v tomto videu sú založené na najčastejších problémoch v tejto branži a mali by sa chápať ako odporúčania. Čo musíte vedieť predtým, než pricestujete do Rakúska? 24-hodinové opatrovanie je sektor ako každý iný. Sektor, v ktorom sa musia dodržiavať normy ako transparentnosť, zrozumiteľnosť a férovosť. Nepríjmajte prácu, ak nedostanete všetky informácie o vašom budúcom pracovnom mieste. Informovanie sa začína doma. Preventívne opatrenia proti pracovnému vykorisťovaniu môžete urobiť už vo vašej domovskej krajine. V tomto videu sa venujeme nasledujúcim témam. Ako sa pripraviť na hľadanie pracovného miesta, aké činnosti spadajú pod 24-hodinové opatrovanie, aké dôležité kontakty musíte poznať, keď pracujete v Rakúsku. Ako sa pripraviť na hľadanie pracovného miesta? Pred podpisom zmluvy s agentúrou, s opatrovanou osobou alebo jej príbuznými odporúčame vykonať 4 dôležité kroky. Krok číslo 1. Prezentácia vašej pracovnej činnosti. Uistite sa, že máte k dispozícii všetky potrebné dokumenty, aby ste vaše opatrovateľské služby mohli klientom prezentovať čo najprofesionálnejšie. Pripravte si nasledujúce dokumenty a predložte ich agentúre, rodine opatrovanej osoby alebo opatrovanej osobe prednostne v nemeckom jazyku. Životopis so zhrnutím vašich odborných skúseností, diplomy alebo certifikáty o príslušnom odbornom vzdelaní, jazykových kurzoch a podobne, odporúčacie listy z predchádzajúcich pracovných miest, prípadne doklad o registrácii samostatne zárobkovej činnosti v Rakúsku, živnostenské oprávnenie. Krok číslo 2. Výber zmluvných partnerov. Osoby, s ktorými uzatvárate zmluvy. Buď uzatvárate zmluvu priamo s opatrovanou osobou alebo jej príbuznými, alebo s agentúrou, pokiaľ vám má táto zabezpečiť miesto výkonu práce. Spolupráca s klientom. Ak pracujete priamo s opatrovanou osobou alebo jej rodinou, podpisujete len jednu zmluvu, a to zmluvu o opatrovaní. Klient vám musí poskytnúť všetky informácie o ubytovaní, stravovaní a zdravotnom stave opatrovanej osoby. Snažte sa čo najjasnejšie vykomunikovať vaše podmienky, za ktorých chcete pracovať. Aký je váš požadovaný honorár, v hrubom alebo v čistom? Ako sa vypláca honorár počas štátnych sviatkov? Sú zahrnuté opatrovateľské úkony? Aká je dĺžka turnusov? Aký je pracovný čas, čas odpočinku, nočnej pohotovosti a prestávky počas dňa? Aké sú podmienky ubytovania a stravovania? Ako je organizovaná a hradená doprava medzi domovskou krajinou a Rakúskom? Bude prispievať rodina na príspevky do sociálnej poisťovni? Ako sa organizuje striedanie? Aký je núdzový plán? Za akých podmienok sa ukončí spolupráca medzi opatrovateľkou, opatrovateľom a klientom? Spolupráca s agentúrou. Predtým, ako sa rozhodnete spolupracovať s agentúrou, je dôležité uistiť sa, či je agentúra registrovaná a či pracuje na legálnej báze. Ak je agentúra registrovaná v Rakúsku, môžete si údaje o spoločnosti overiť v online registri obchodnej komory. Keď poznáte všetky podrobnosti, podpíšete v tomto prípade 2 zmluvy. Jednu s agentúrou, organizačná zmluva, a jednu s opatrovanou osobou alebo s rodinným príslušníkom, zmluva o opatrovaní. IG24 odporúča
Spoľahlivá sprostredkovateľská agentúra vám vopred poskytne štandardné zmluvy, s ktorými pracuje, aby ste si ich mohli pozorne prečítať. Nevycestujte bez toho, aby ste presne vedeli, aké zmluvy budete podpisovať. Ak sa chcete vyhnúť problémom, vždy si vyžiadajte zmluvu v dvojjazyčnej forme, nie iba v nemčine a nie iba vo vašom materinskom jazyku. Krok číslo 3. Vyjednanie a stanovenie všeobecných podmienok pre budúce pracovné miesto. V rámci jednaní s agentúrou je nevyhnutné objasniť nasledujúce informácie. Kontaktné údaje sprostredkovateľskej agentúry, celé meno, adresu, telefón, e-mail a podobne, služby ponúkané sprostredkovateľskou agentúrou a poplatky, existencia záväzného splnomocnenia v zmluve, napríklad plnej moci na vyplácanie honoráru, tzv. Inkasa. IG24 odporúča: nepodpisujte splnomocnenia pre agentúry. Ak je plná moc napriek tomu potrebná, môžete obmedziť jej platnosť na určitý počet dní. Honorár opatrovateľa, opatrovateľky v hrubom alebo v čistom. Spôsob výplaty v hotovosti, bankovým prevodom a dátum splatnosti. IG24 odporúča, aby honorár za opatrovanie platila priamo rodina alebo opatrovaná osoba. Platenie príspevkov do sociálnej poisťovni, organizovanie a hradenie dopravy. Pozor! Prepravné spoločnosti sú zo zákona povinné vystaviť vám faktúru alebo potvrdenie o zaplatení cestovných nákladov. Zahrnutie poistenia o povinnom ručení do zmluvy, podmienky o ukončení pracovného pomeru a výpovedná lehota. Ďalšie odporúčania. Pred podpisom zmluv sa dohodnite na ich obsahu. Pracovné podmienky by mali byť vždy dohodnuté písomne, e-mailom, prostredníctvom Messengera alebo aplikácie WhatsApp, aby ste mali jasné dôkazy, ak by sa v budúcnosti vyskytli problémy. Poznačte si nejasné zmluvné klauzuly, ktorým nerozumiete alebo s ktorými nesúhlasíte. Máte právo skontrolovať zmluvy, a to aj za pomoci právnika alebo právneho experta. Ak s niektorými pravidlami zmluve nesúhlasíte, požiadajte o ich zmenu alebo odstránenie zo zmluvy ešte pred jej podpísaním. Nepodpisujte zmluvu, ak jej obsahu nerozumiete alebo nemáte čas si ju prečítať. Nepodpisujte prázdne hárky papiera. 4. krok. Kontrolný zoznam. Pred odchodom z krajiny skontrolujte, či ste nezabudli na nasledujúce body. Kontaktné údaje rodiny opatrovanej osoby a agentúry, kontaktné údaje a všeobecné informácie o mieste výkonu práce, meno a priezvisko opatrovanej osoby, telefónne číslo, e-mailová adresa, poštové smerové číslo a miesto, v ktorom budete pracovať, informácie o tom, ako sa dostanete na pracovisko, kópie preukazu totožnosti, kópie živnostenského oprávnenia, hotovosť pre prípadné núdzové situácie. Živnostenské oprávnenie a preukaz totožnosti sa nesmú odovzdávať tretím osobám. Ak vás agentúra alebo rodina opatrovaného požiada o tieto dokumenty, vždy poskytnite ich kópie. Originály musia vždy zostať vo vašom osobnom vlastníctve. Ktoré činnosti spadajú pod opatrovanie? V Rakúsku oficiálne pracujete ako opatrovateľ, opatrovateľka, nie ako ošetrovateľ, ošetrovateľka. Opatrovanie spočíva najmä v podpore a sprevádzaní opatrovanej osoby v jej každodennom živote. Jednoduché opatrovateľské činnosti, ktoré môžete vykonávať. Služby súvisiace s domácnosťou, príprava jedál, upratovanie, domáce práce a vybavovanie dohodnutých záležitostí, zabezpečenie zdravej vnútornej klímy, starostlivosť o rastliny a zvieratá, pranie, žehlenie a opravovanie bielizne. Podporné činnosti, organizácia denného režimu, pomoc pri každodenných činnostiach, spoločenská funkcia,
vedenie konverzácie, udržiavanie sociálnych kontaktov, sprevádzanie pri rôznych aktivitách alebo stretnutiach. Praktická príprava opatrovanej osoby pri zmene jej pobytu, napríklad príprava batožiny. Vedte si účtovnú knihu, do ktorej budete zapisovať všetky výdavky. Účtenky uchovávajte po dobu 2 rokov. Ošetrovateľské činnosti, ktoré sa môžu vykonávať, len ak nie sú v rozpore so zdravotným stavom opatrovanej osoby. Pomoc pri osobnej hygiene, pomoc pri obliekaní a vyzliekaní, pomoc pri jedení, pití a užívaní liekov, pomoc pri používaní toalety alebo izbovej toalety, pomoc pri výmene inkontinenčných výrobkov, pomoc pri vstávaní, ležaní, sedení a chôdzi. Lekárske činnosti sa môžu vykonávať len vtedy, ak boli stanovené a špecifikované v písomnom lekárskom poverení, delegácii, lekára alebo kvalifikovanej zdravotnej sestry. Podávanie liekov, podávanie podkožných injekcií inzulínu, obväzovanie a výmena bandáží a obväzových materiálov, odber krvi na meranie hladiny glukózy v krvi, jednoduchá aplikácia svetla a tepla. Tento zoznam úkonov nie je povinný. Ako samostatne zárobkovo činná osoba máte právo odmietnúť nechcené úlohy alebo ošetrovateľské, respektíve lekárske úkony. Ak vykonávate ošetrovateľské alebo lekárske činnosti bez písomného poverenia, hrozí vám pokuta až do výšky 3600 eur. Kontaktné miesta v Rakúsku. V prípade otázok, rád a podpory sa obráťte na tieto združenia a úrady. Tiesňové linky v Rakúsku. IG24 zastupuje pracovné záujmy opatrovateliek a opatrovateľov. Môžete nás kontaktovať na našej webovej stránke www.ig24.at alebo na adrese kontakt@ig24.at. Toto video je súčasťou projektu Naša práca, naše práva, financované z Fondu digitalizácie dielo 4.0 AK Viedeň.